Čaute, ja som Viktor, som z aeromodel.sk. Dajte nám follow, dajte nám like. Dnes si ukážeme túto buginu DF06, ktorá je z dielne DF Models. Je to nemecký výrobca RC modelov. Autíčko má kovové šasy, taktiež má kovové náboje v kolesách. Veža tlmičov je z kovu, takže je to dosť odolné autíčko s veľkým motorom, batériou o kapacite 1500 mAh, vďaka čomu vydrží jazdiť nejakých 15 až 20 minút. Má pohon 4x4 a takýto ovladač napájany štyroma tuškovými batériami. Tak poďme si ho vyskúšať.